Nás tomto festivalu inšpiroval Happy Piano Day, to je taký celosvetový deň klavíra, kde na celom svete poväčšinu v jeden deň znejú klavírne recitály rôzneho charakteru. A my sme si už minulý rok v In Music povedali, že sa chceme k tomu pridať. A začali sme tým, že tiež vytvoríme jeden deň, ktorý bude čisto venovaný klavíru. No ale nakoniec, keď sme o tom rozmýšľali, tak sa nám to rozšírilo na celotýždenný festival. A ďalšou motiváciou bolo, že už posledný rok sú vlastne koncertné sály veľmi ticho, nemôže sa v nich koncertovať. A zároveň tie koncertné sály majú v sebe skryté diamanty v podobe výborných klavírov, ktoré takmer nikto z nás nemá doma na Slovensku alebo v Československu. A my sme ich chceli oživiť a oslovili sme niekoľkých klaviristov z rôznych generácií, ktorých sme dali v podstate jednoduché zadanie, aby to bola zaujímavá dramaturgia, ktorá je im srdcu blízka a aby každý z nich hral vlastne v inej sále, aby sme zapojili a vytvorili takú sieť koncertných sál, v ktorých je výborný klavír, výborný nástroj. Takže tie koncerty patria tentokrát výlučne klavíru a výborným klaviristom, ktorí majú úplne rôznu dramaturgiu. Keď človek hrá, tak ako keby v tej chvíli nič iné na okolo neexistuje. Baví ma ten moment toho, ako keby, že zo mňa samej sa stane v podstate hudba sama. Časť bude napísaná, časť bude improvizovaná a celý ten ekosystém okolo toho vlastne bude vyrobený na mieru práve pre túto vec. Ja som sa s Eugenom, s hudbou Eugena Suchoňa zoznámila ako 5-ročná asi. Bol to jeden z mojich prvých kontaktov s hudbou. A ja som, nepamätám si, či už som hrala všetkými prstami. Možno som hrala len jedným prstom melódiu a mama hrala všetko ostatné. Ja som interpret, ktorého bavia veľmi štruktúry a logika. Čiže vlastne aj tie skladby, ktoré budem hrať, sú takto postavené, minimálne Onegger a Prokofiev, že majú také pojitko, presne túto logiku a aj polyfóniu. Až vlastne tie malinké útvary melodické dokopy dajú veľký, krásny obraz, taký mandalový. A tie diela potom pôsobia ako dlhá meditácia, pričom je tam strašne veľa nádherných detailov štrukturovaných. A ako celok veľká meditácia. Ja som proste taký človek, že dlho možno nevydržím v nejakej vážnej polohe, tak aby sme trošku poupravili ten názov, že vážna hudba, tak možno aj niektoré moje skladby sú dôkazom toho, že tá hudba vážna nemusí byť až taká vážna. Sluch je najcitlivejší orgán. Je sluchom vieme zachytiť viac ako zrakom. A myslím si, že keby sme všetci vedeli lepšie naslúchať, a môže to byť aj metaforicky zobrané, takže by sme sa tu možno mohli mať lepšie.